Krásny dobrý deň, vážení televízni diváci. Sme tu opäť s našou diskusnou reláciou Spoza Liney. Dnes sa budeme rozprávať so zástupcami hokejového klubu ŠHK 37 Piešťany. Ja už tu u nás v štúdiu vítam mojich dvoch dnešných hostí, ktorými sú generálny manažér klubu, pán Jaroslav Leifer. Pekný deň. Dobrý deň, prejme. A druhým hostom je Marcel Holovič, hokejista, center druhého piešťanského útoku. Dobrý deň. Pán Leifer, možno tá prvá otázočka, začneme ešte teda v závere minulej sezóny. Vy ste vypadli v prvom kole play-off s Košicami, ale po sezóne sa teda hovorilo, že tá vaša extraligová licencia poputuje do Liptovského Mikuláša. Nestalo sa tak, tak možno keby ste tak objasnili celú tú situáciu, ako to bolo? Po skončení sezóny, ktorá vlastne dopadla tak, ako dopadla, že z 8. miesta sme hrali proti prvému mužstvu tabulke, tak sa nám do tretice podarilo to, že sme vypadli s majstrom, čo Košice obhajili titul a bol to záver nášho tretieho roku pôsobenia v extralige. Z hľadiska určitých problémov, či už ekonomických, ale veľmi vážne problémy boli aj technické so zimným štadiónom, tak boli také šumy, že by mala odísť licencia piešťanská mimo mesto, ale nakoniec sa nám podarilo s prispením mesta aj poslancov za podpory primátora nejak túto situáciu zvrátiť a príprava, aj keď neskoršie a v obmedzených podmienkach, sa začala pre novú sezónu v Piešťanoch, respektíve sme museli cestovať za ľadom do Nitry, lebo tam bol veľmi vážny problém na našom štadióne s ľadovou plochou. Pán Leifer, ako ste vy videli teda silu kádra pred touto extraligovou sezónou, sezónou 2015-2016, treba povedať, že viacerí skúsení hráči odišli, takže ako ste vy to videli možno pred tým štartom tejto sezóny, tú silu mužstva, ako sa podarilo doplniť? Na to, že sme ten káder tvorili tesne, ozaj tesne pred začiatkom prípravy, myslím si, že trénerom Gudasovi aj Krišákovi sa podarilo to mužstvo aj v tých ťažkých podmienkách, ktoré znásobilo ozaj to cestovanie prvé dva týždne do Nitry na tréningový proces, dať dohromady relatívne dobre. To dokazuje aj to, že prvú časť súťaže sme boli nadmieru spokojní, sme tam atakovali štvrté miesto v tabulke. Potom však prišli určité prehry, ktoré boli spôsobené aj tým, že sa nám zranili ozaj kľúčoví hráči, či to bol Filo, či to bol Brňa, ktorí v podstate už nezasiahli vôbec do súťaže, vôbec do konca sezóny. No a začala tam séria prehier, ktorá sa vykryštalizovala tým, že mužstvo sa stále prepadalo nižšie a nižšie v tabulke a nakoniec sme sa nejak ustálili na 8. mieste, ktoré stále nám zaručovalo samozrejme postup do play-off. Dostaneme sa samozrejme ešte k tomu ďalšiemu priebehu základnej časti. Marcel, možno k tebe, keby si sa tak trocha na úvod teda predstavil tú tvoju kariéru doteraz, čo si odohral, možno také tie tvoje najväčšie úspechy? Tak moja kariéra by som aj nenazýval kariérou. Tak začínal som v extralíge v Skalici. Tam som si odohral 3 sezóny, no 2,5, lebo pol sezóny som hrával ešte. Ma poslali prvú sezónu na hosťovanie do Piešťan. Potom, ako mi tam skončila zmluva, tak som sa upísal Piešťanom, tam som tiež hral 3 roky. Toto bola moja tretia sezóna. Mal som čest si okúsiť aj reprezentačný dres, čo bolo výborná skúsenosť. No a ku koncu prišlo to zranenie. No. A už som nedohral sezónu v januári, som sa zranil. To bol pre mňa koniec sezóny. Marcel, pre internetovú stránku vášho klubu pred sezónou tréner Leo Gudas teda povedal, že ty spoločne s Jožkom Balejom by ste mali byť takými ťahuňmi možno, alebo tými staršími hráčmi v kádri. Bol si možno na túto úlohu pripravený pred sezónou, alebo ako si to vnímal, toto jeho vyjadrenie? Ja som sa to zvedel až neskôr, sa priznám, ale nemal som s tým vôbec žiadny problém, keby ma niekto určil do tejto pozície byť ťahuňom. Samozrejme, boli tam veľmi skúsení hráči, ako Rišo Filip, Jakub Ručkaj, čiže sme si to spomáhali. Pán Leifer,
teda už sme niečo načrtli k tomu úvodu sezóny, september, október, prvých 17 kôl, 17 zápasov a 9 výher, takže celkom dobrý štart vlastne do tohto ligového ročníka, typ sport ligy. Ozaj, bolo to nadočakávanie, keď prihľadneme k tomu, ako sa sezóna vlastne začínala, ako sa to mužstvo tvorilo. Už som spomenul, že potom prišli veľmi vážne zranenia hráčov Fila Brňáka. Do toho prišiel aj spomínaný Balej, ktorý odišiel do Švajčiarska, keď dostal ponuku, čo mal zakotvené v zmluve, že v prípade, že by takáto príležitosť pre neho prišla, tak sme ho uvoľnili. No a napriek tomu, že sme v decembri ešte hrali veľmi dobré zápasy, ale bohužiaľ nebodovali sme a tam sme začali sa dostávať do tých problémov, ktoré vznikli, že sme sa začali prepadávať v tabulke. V poslednom zápase v januári sa vlastne aj Marcel zranil. Tam sme už vedeli, že ťažko bude môcť dohrať sezónu. To znamená, ďalší z kľúčových hráčov z prvej formácie, z prvej druhej formácie sa nám zranil a museli sme tým, že stále neprichádzal nejaký pozitívny impuls, stále niečo tomu chýbalo, tak sme od začiatku februára museli pristúpiť k tomu, aby sme nejaký impuls tomu mužstvu dali, že sme vymenili trénerov. Práca za pôvodnými trénermi zostala dobrá, len bohužiaľ nemali tie výsledky taký ohlas, ako sme čakali. No a myslím si, že tým, že sme angažovali ozaj odborníka hokejového, je to náš dobrý priateľ, aj s prezidentom, pánom Lušňákom, sme vedeli, do čoho ideme, takže Dušan Gregor sa stal hlavným trénerom. K nemu asistentom bol priradený Braňo Jánoš, ktorý pár rokov dozadu za Piešťany aj hrával. Oni v podstate hrávali spolu aj v majstrovskom týme Dukli Trenčín. Samozrejme, aj k zmene trénera sa ešte dostaneme. Marcel, ten tvoj pohľad na štart do tohto ročníka 2015-2016, ako sa to mužstvo rozbiehalo, ako si sa možno rozbiehal aj ty osobne, ako si spokojný? Tak príprava bola náročná aj z mojej strany, lebo ten štart som mal zlý veľmi. Som aj rozmýšľal normálne, že asi to už nebude mať. Ale ako začala liga, tak sme sa našťastie rozbieli v dobrom. Začali sme vyhrávať a sme boli aj my samotní hráči prekvapení, že nám to ide. No a potom na nešťastie prišli tie zranenia spomínané. A začali sme prehrávať. Potom nám to robilo dosť zle po psychickej stránke. Už sa dostať naspäť do tej pohody bolo veľmi náročné. Tak sa to nakoniec aj tak vyvrbilo, že dobrá, že sme spadli. No. Čo nás určite veľmi mrzelo, ale našťastie sa to zachránilo. Pán Leifert, spomínali sme tie zranenia. Martin Filo, hokejista Piešťan v zápase proti Popradu, veľmi nepríjemné zranenie, dva zlomené stavce, myslím. Hovorilo sa aj o ukončení jeho kariéry, teda spomínalo sa, že toto zranenie by mohlo mať takéto vážne následky. Aký je ten súčasný Martinov stav, viete možno poodkryť? Myslím, že to zranenie je veľmi ťažké. Stále je v rehabilitácii a nedokážem dnes povedať, že či bude hrávať hokej. Skôr si myslím, že je to zranenie a jeho následky sú také, že sme radi, že v podstate môže momentálne fungovať v civilnom živote. Uvidíme, že čo s jeho ďalšou nejakou profesionálnou kariérou, ale to dneska nevieme vôbec povedať. Marcel, ako vnímate vy, hráči, tieto strašiaky doslova, vrazenie na mantinela, aká bola možno potom atmosféra veľmi ťažká, predpokladám? Samozrejme, keď sme to videli, teda ja som bol na ľade, som mu prihrával ten puk a keď som videl, ako vrazil do mantinelu s hlavou, tak bolo to dosť nepríjemné. Sme asi od začiatku videli, že to bude niečo vážne a sa to potvrdilo. No ako to vnímame, proste nerozmýšľame nad tým, že či sa nám môže niečo stať alebo nemôže. Buď to príde alebo nie, no. Tak najnešťastie to jemu prišlo. Pán Leifert, vy ste spomínali, že odišiel Jozef Balej, teda skúsený hráč, útočník. Nebola tam možno nejaká šanca, aby do toho Švajčiarska nešiel a možno zostal do konca sezóny a pomohol? Myslím si, že tam nebolo vôbec
nehovorím, že možnosti, ale taká dohoda bola, takže tieto dohody pred začiatkom sezóny, ktoré s hráčmi máme, tak si ctíme a nakoniec sme sa proti tomu nebránili a zobrali sme to ako skutočnosť. Marcel, do polovici decembra, alebo teda začiatkom decembra začala taká tá nešťastná séria, keď ste v 16 zápasoch len dvakrát zvíťazili, dostali ste sa na 9. miesto, vlastne strácali ste 2 body na Martin, teda reálne ste vám hrozilo, že budete hrať v play-out paráži o udržanie sa v súťaži. Čím si to ty vysvetľuje, že nastala teda takáto séria? Ako som hovoril, prišli tam tie zranenia, ale netreba sa len na to vyhovárať. Neviem, čím by som to obhájil. Proste prestala nám to ísť, hovorím, že psychika nám totálne odišla. Kade sme chodili, tady sme prehrávali, či o gól, alebo prvú tretinu, aj keď sme vyhrali, čo sme sa konečne sme si mysleli, že sme sa chytili. Tak v ostatných dvoch tretinách nám to ušlo, že sme prestali úplne hrať a prehrávali. No a sa to kopilo a bolo to čím ďalej tým horšie. Pán Lajfer, spomenuli ste teda, že prišlo k výmene trénera. Dušan Gregor prišiel teda k mužstvu. Možno nemohlo prísť k tejto výmene o niečo skôr. Bolo to 10 zápasov pred vlastne koncom základnej časti. Ste dali ten nový impuls týmu, teda v podobe zmeny trénera? Dovtedy sme nejak stále verili v to, že to mužstvo sa nakopne, ako sa hovorí. K tej vašej predchádzajúcej otázke Marcelovi, že sme sa dostali na 9. miesto. My sme sa z herného hľadiska, alebo z hľadiska súťaže ako takej, na to 9. miesto nedostali vôbec. My sme stále boli na 8. mieste. Až administratívnym zásahom, ktorý vlastne bol po odstúpení alebo vylúčení z Kalice, tak vtedy sme stratili najviac bodov oproti našim súperom a vtedy sme sa prepadli vlastne na to nepostupové miesto. Snaha tam ešte bola, samozrejme do poslednej chvíle sme bojovali, ale bohužiaľ tú stratu, ktorú sme získali takto administratívne, tak sa nám nepodarilo dohnať. No, to, že prišiel v tom čase, ktorý sme hovorili, tréner alebo trénerská dvojica, to bol taký ozaj už ťah, ktorý sme na poslednú chvíľu museli spraviť, alebo teda mysleli sme, že ten impuls tam príde. Ono sa to aj svojím spôsobom zlepšilo, trošku to mužstvo dostalo iný charakter hry a tréneri si museli pár dní na to zvyknúť. Aj sme ten tím vlastne oživili niektorými hráčmi, aj keď to neboli nejaké veľké ťahy, nakoniec nám dohrali tí hráči až na malé výnimky. Miro Záleša, ktorý prišiel zo Skalice, je jednou z nich, dohrali to hráči, ktorí vlastne začínali aj sezónu. Marcel, 3 kola pred koncom základnej časti prišiel zápas v Martine, dá sa povedať zápas v základnej časti pre vás. Zvíťazili ste v ňom 2-1 po samostatných nájazdoch. Ako ty sa spätne díváš na toto stretnutie, aký to bol zápas? Ja som to stretnutie sledoval z domu, keďže som bol 31. januára zranený. Prežíval som to rovnako, ako keby som tam bol. Nervózny som bol, našťastie sa tam získali nejaké body, čo sme potrebovali vyhrať za 3 body. Tuším, sa získali len 2. Tak samozrejme mrzelo to, ale stále tam bola tá nádej. Aj keď sa získali tie 2, no na nešťastie to nevyšlo. Pán Lajfer, váš pohľad na tento zápas? Možno aj troška taká dusná atmosféra nastala na následnej tlačovej konferencii po zápase? K tomu sa nebudem vracať. Nech sa nad tým zamyslí pán Dornič, čo povedal. Tú vec nebudeme rozmazávať ďalej. Nasledovali zápasy s Popradom a Trenčínom. Tam sa teda už žiaľ nepodarilo nejak uspieť a vyhnúť sa teda tej paráži. Čo tam možno chýbala? Už nejaká sila, vôľa? Alebo ako si vy tieto dva zápasy tak vybavíte, keď si na ne spomeniete? S Popradom to bol zápas, ktorý sme samozrejme potrebovali získať za 3 body. Tým, že sme tam nebodovali úplne naplno, tak sme sa dostali do pozície také, že sme nemali vlastne celú hru v rukách. V poslednom zápase už aj keby sme boli vyhrali nad Trenčínom a predpokladali sme, ale to by som sa vrátil zase k tým
invektívam pána Dorniča, nechcem sa k tomu nejako znížiť, alebo jak by som to povedal, ale proste Poprad s Martinom hral posledné kolo a to vlastne rozhodlo, že Martin vyhral v Poprade. Nám sa už síce nepodarilo v Trenčine bodovať, ale to už vlastne nemalo aj tak nejakú veľkú zmenu by to nebolo spravilo. Tento rok na týmy čakala novinka, teda v podobe barážového play-out, postup do extraligy, respektíve udržanie. Marcel, čo hovoríš ty na túto novinku a na tento systém, že vlastne pôvodne dve posledné mužstva zo základnej časti mali hrať proti víťazovi prvej ligy, ale teda Skalica vieme, že odstúpila, takže ju nahradil Bardejov ako teda finalista prvej ligy. Čo ty ale hovoríš na tento systém, ktorý bol nový? Tak je to zaujímavá zmena určite. Nezažil som to z hľadu, len z pozícii diváka. Malo to dobrý náboj, že sa bojovalo a hralo sa aj o dosť viac zápasov, ako by hrali len posledné mužstva, teda posledné a prvé. No, neviem, nebolo to špatné, myslím. Pán Leifer, váš pohľad ako funkcionára, zatraktívnilo to možno tú súťaž? Určite, bolo by to atraktívnejšie aj pre nás, keby sme to neboli hrali, ale dostali sme sa do bara, že niekto to musel hrať, v podstate ten Čierny Peter na túto sezónu bol v našich rukách. Bolo to veľmi ťažké, pravdu povedať. Skomplikovali sme si situáciu hneď prvým zápasom, ktorý sme s Bardejovom prehrali, aj keď myslím, že sme ho mali veľmi dobre rozohratý. Následne aj v Nových Zámkoch, kde je veľká eufória hokejová, tak sa nám nepodarilo uspieť, ale následne ďalšími zápasmi sme sa vlastne dostali do hry a nakoniec, aj keď možno so šťastím, ale s tou vierou a vôľou zostať v extralíge sa nám podarilo zachrániť vlastne existenciu Piešťanov v extralíge. Marcel, ty si teda nehral v play-out kvôli zraneniu, ale ako si ty vnímal tých súperov Bardejov, Nové Zámky z prvej ligy? Hrali podľa mňa výborný hokej, draví. Bolo vidieť, že chcú sa dostávať do mužstva do extraligy. No, na tom prvom zápase, prvá tretina, bol som na tom hokeji a hovorím si, že toto musíme zvládnuť s prehľadom. Následne sme normálne prestali hrať, čo som vôbec neporozumel. A ten zápas sme prehrali, tak som si povedal, že asi to bude ešte veľmi zaujímavé, tá baráž. No, ako my sme to zvládli. Posledný zápas vlastne, ktorý rozhodol o tom, že zostávate v extralíge proti Novým Zámkom, výhra 3-2 po samostatných nájazdoch. Ako si to vnímal, bol si aj v šatni, možno za chalami, asi určite teda. Samozrejme, chodil som na každý domáci zápas, ich aspoň nejako pozbudiť, že nech sa to tam udrží. A boli sme veľmi spokojní a šťastní, že nakoniec na tie nájazdy vyhrali, lebo tam stačil bod v tom poslednom zápase, čo sa im aj podarilo. Ale bol to zápas fakt plný nervov. Pán Leifer, asi potvrdíte Marcelové slova? No keď si spomeniem na teplomer, ktorý chytil Paťo Rybár 10 sekúnd pred koncom, kde mal našťastie dobre ušitý dres, kde mu to zostalo pod pazuchou, takže keby to bolo prešlo do bránky, tak tam už ani reparát žiadny by nebol a bolo by to veľmi, veľmi ťažké. Ale až mám razy, keď si spomeniem na to, že v podstate aká situácia tam pár sekúnd pred koncom nastala, ale sme boli veľmi radi, že to tak dopadlo, ako to dopadlo. Takže radšej už nikdy viac, predpokladám. Je to baráž ako taká, je veľmi náročná, aj psychicky. To bolo vidieť aj na tých mužstvách z prvej ligy, že oni pristupovali k tomu s úplne inou psychikou, lebo dostať sa hore, mať tú možnosť dostať sa hore je úplne niečo iné, ako sa zachrániť niekde, kde sme predtým sezóny fungovali, takže to je veľmi zložité pre ten tím alebo pre tie týmy, ktoré tu baráž hrajú. A mne sa to niekedy v 80. rokoch stalo s Duplou Trenčín a bolo to tiež vtedy veľmi náročné. Napriek tomu po základnej časti možno taký dôvod na úsmev, teda vy ste spomínali brankára Patrika Rybára, brankár s najvyššou vlastne percentuálnou úspešnosťou zákrokov, taktiež Jakub Ručkaj sa dostal do top desiny najproduktívnejších hráčov, takže možno aspoň
také nejaké menšie zadozučinenie za tú sezónu, ktorá možno nevyšla až tak úplne, čo sa týmu týkalo? No určite tí hráči, ktorí v tabuľkách štatistických figurovali až do poslednej chvíle dosť vysoko, tak to boli vlastne strojcami, tí boli strojcami toho nášho, tej našej hry, ktorú sme produkovali. Keď si zoberieme, že ozaj v tom, aj keď sme začali prehrávať, tak stále či Marcel alebo Ručkaj Jakub boli v tabuľkách produktivity ozaj veľmi vysoko a boli sme radi, že sa ukazujú v dobrom svetle. To bolo vlastne aj ukážkou pre reprezentačných trénerov, že siahli aj po Marcelovi, prípadne po Brňákovi, ktorý takisto dostal príležitosť reprezentovať. Bohužiaľ práve na tom reprezentačnom zraze sa nám zranil. Marcel, prejdeme teda k tvojej sezóne. Ty si sa ocitol vlastne v reprezentácii Slovenska na švajčiarskom Arosakape, takže aké to tam bolo vo Švajčiarsku, prvé dva duely v národnom drese si mal možnosť odohrať? Bola to výborná skúsenosť. Je vidieť, že ten svetový hokej sa veľmi posúva dopredu. Ale akože dá sa na to zvyknúť, samozrejme, čím viac štartov, tým hráč podá lepšie výkony. No, samozrejme, ešte raz by som si to niekedy vyskúšal, čo sa budem o to snažiť aj v budúcej sezóne, teda ak mi to zranenie povolí, tak uvidíme. Pán Leifer, v poslednom období teda sa dostávajú na poruhu informácie, že v Extralíge, alebo teda v Tipsport Líge, ako teda sa súťaž Slovenska volá momentálne, by mohli nastúpiť aj týmy zo zahraničia. Hovorilo sa o Poľsku, hovorilo sa o Maďarsku, o Českom Vsetíne, myslím. Ako sa vy na toto pozeráte? O tom, že či by mohli do slovenskej najvyššej súťaže byť zaradené aj zahraničné týmy, sa hovorilo už zo pár rokov dozadu. Myslím si, že vtedy to boli viac menej len také náznaky. Vtedy chceli v prvom rade Poliaci vstúpiť viacerými mužstvami do našej súťaže. Hlavne mužstvami, ktoré hrajú na juhu ich krajiny. Tým pádom by to nebolo ani vzdialenosťou nejaké náročné, ale nakoniec sme sa nedohodli na ekonomike toho celého vstupu, takže tie rozhovory spred troch rokov nemajú viac menej nič spoločné s tým, čo sa začalo diať teraz. Veľmi vehementne sa do toho pustili funkcionári Miškolcu, ktorí chceli vstúpiť do nej, alebo majú záujem eminentný vstúpiť do ligy aj za určitých ekonomických podmienok, dokonca na jednom z posledných zasadaní pro hokeja boli aj zástupcovia či už tohoto maďarského tímu alebo aj poľského tímu z Katovic. Dokonca Maďari boli podporení aj jednou členkou vlády, takže berú to veľmi vážne. Myslím si, že tam tým smerom je možné, že príde k tomu, že by možno aj to maďarské špičkové mužstvo hralo. Tam by bolo treba upozorniť, alebo teda vyzvihnúť aj to, že na tej klubovej úrovni sa hokej robí za iných podmienok, alebo sa aj skladajú mužstva z iných hráčov, ako je to v reprezentácii. Takže to, keď sú nejaké predsudky, povedzme, ktoré z hľadiska nejakej hokejovej histórie by mohli byť, tak myslím si, že na tej klubovej úrovni to úplne tie hranice padajú, takže keď to bude mať nejakú úspešnosť, tak myslím si, že by nebolo zlé, keby aj sa tá súťaž o nejaké takéto týmy, lebo budeme rátať s tým, že by to mali byť týmy špičkové z tých krajín, ktoré možno budú kvalitnejšie ako ich samotné reprezentácie. Pán Leifer, tá sezóna ďalšia teda 2016-2017 sa teda blíži, aj keď samozrejme bezprostredne teraz sa skončila tá sezóna 2015-2016. Čo vás čaká teraz v tom najbližšom období do štartu toho budúceho ročníka? Čo bude nutné možno vybaviť, pripraviť, nachystať, aby to jednoducho bolo dobré? Možno takéto veci, priority. No,
Nová sezóna sa vlastne začala prvou sekundou po skončení toho nájazdu posledného, ktorý sme mali. Takže tá už začala plynúť. A dneska vlastne pripravujeme novú sezónu, v ktorej samozrejme by sme chceli uspieť lepšie ako minulý rok. Budeme robiť všetko, preto dávame dohromady, alebo budeme v najbližších dňoch dávať v spolupráci s trénermi. Predpokladáme, že Dušan Gregor by mal ďalej trénovať v Piešťanoch, tak ideme pripraviť nové mužstvo. Samozrejme, na to, aby sme mohli fungovať zdárne, treba aj ekonomiku dostať do nejakých reálií a to je teraz taký prvorady náš svojím spôsobom problém, ktorý riešime. Pripravujeme nový marketingový nejaký plán, nejak chceme osloviť v širšom regióne či už partnerov, sponzorov, firmy, ktorým chceme ponúkať nejaké balíčky, permanentiek a takisto osloviť aj z hľadiska sponzoringu. Všetky tieto veci musíme riešiť aj v náväznosti na nový zákon o športe, ktorý v niektorých veciach je dobrý, ale je aj zavezujúci a musia sa niektoré veci upraviť vôbec v týchto legislatívnych záležitostiach. Marcel, ako to bude v tvojom prípade? Asi zdravotne sa dá teda do top formy? Samozrejme, v prvom rade sa ja musím dať do tej formy a záleží od ponúk, čo mi prídu. Páni, ďakujem veľmi pekne. Toto bola posledná otázka dnešnej diskusie. Mojimi hostiami boli pán Jaroslav Lajfer a Marcel Holovič. Ďakujem. Vážení televízni diváci, ďakujem aj vám, no a verím, že si našu diskusnú reláciu spoza lajny zapnete aj v budúcnosti. Pekný deň.